Rakistav, slovenský výrobca plastových hliníkových okien a dverí. Plastové okná a dvere, ako aj ostatné produkty výroby, firma Rakistav realizuje vo vlastnej predajnej sieti. Zákazníkov na obchodných pracoviskách na celom Slovensku obsluhujú predajcovia v stálom pracovnom pomere. Pri výrobe Rakistav používa všetky progresívne materiály a pokrokové technologické postupy renomovaných výrobcov plastových profilov. Moderný strojový park umožňuje veľmi presnú výrobu plastových okien a dverí, pričom všetky použité technológie optimalizujú výrobné náklady v prospech zákazníka. Za odbornú montáž plastových okien firma zodpovedá vlastnými montážníkmi. Nie sú to živnostníci ani subdodávateľské firmy, ale zamestnanci Rakistavu v riadnom stálom pracovnom pomere. Pri výrobe okien je to pre firmu veľmi podstatná časť, lebo práve pri montáži sa finalizuje predaj okien, na ktorých kvalite si Rakistav dáva veľmi záležať. Viac o našom rodinnom podniku sa dozviete na rakistav.sk.